čo si v zmluvách môžete všímať. Sledujte v prvom rade to, či je zo zmluvy jasné, za čo sa vôbec bude platiť. Ďalej je dôležité pozrieť sa, či sú zverejnené všetky prílohy, na ktoré sa zmluva odvoláva. Môžete sledovať, či zmluva obsahuje sankcie pre dodávateľa, ktorý by si nesplnil svoje zmluvné záväzky. Pozrite sa na to, či je zmluva ľahko vypovedateľná, alebo je vypovedateľná iba po dohode oboch zmluvných strán, a teda prakticky nevypovedateľná. Pri cene sa môžete pozrieť na jej primeranosť vzhľadom na veľkosť biznisu, ktorý sa robí. A tu je dôležité uvedomiť si, že a zohľadiť nejaké časové hľadisko. Je napríklad prirodzené, že notebook bude v kamennom obchode pred rokom stať viacej ako dneska na internete. A pri tom všetkom sa nenechajte znechutiť a opäť chceme, aby vás to bavilo.